No ahoj, ahoj, vítam vás pri mojom ďalšom pokračovaní z mojej cyklistickej série z Tour de France. Čaká na 17. etapa z Grenoble do Méribel. Etapa je horská etapa, kde sa rozhodne v samotnom finiši, ešte aj pred finišom je vlastne HC kategória, kopca si je horse kategórii, že najťažšia možná, aká môže byť medzi samozrejme medzi tých kategorizovaných kopcov. No, takže ako vidíte, fitness mojich jazdcov je dosť na prd. Vedenie šachman má akože kvázi 94, to je asi najlepšie. A Emanuel Buchmann má 70, ale to už podľa mňa každý, takže good, good, average, average. Takže nie je to buchvico, ale tak budeme bojovať. No aj tu Buchmann až tuto, kde ďaleko typujú, na tuto na Pinota, ale ten má zlý zjazd, ale no, uvidíme. Necháme sa prekvapiť. Maximilian Schachmann je tretí a pochybujem, že vydržím s ním až tak vysoko. No a potom Emanuel Buchmann, dneska je musí zabrať poriadne. O, zelenú súťaž dneska je, asi nepôjde. Lenže by, do toho, lenže by som sa dostal až po tento šprint, ale to asi pochybujem so Saganom. Hej, to rozmýšľam, že či dať Sagana do úniku, alebo nechať to tak. Lebo teoreticky asi neprežije ten HC kopec, takže asi zbytočné ho bude míňať. Lenže by som rozobral únik. Ja s Kemnou, s Grossergrom, proste išiel naplno do toho. Nie od začiatku. Keďže vlastne o nejaké body to vrchárske nepovede. Proste všetkých rozobrať tam okrem Buchmana a Schachmana. Zničiť peloton. Hej, ha, ešte nám aj prší, máme zlé počasko. Peťo si vyhodil okuliare preč. Sice sa vôbec nepodobá, ale nevadí. No, ale Peťo má plus 3. Ten sa zlepšuje počas túr. Aj jej, Schachmann má minus 2. Aj, kokos, toto bude zlé. Dneska aj padne. Kemna plus 1 a Buchmann plus 2. Dobre, no, toto je z tých lepších správ. Dneska s Buchmannom idem na to. Grossberger, Polsberger, Mulberger. A Mulberger je celkom na to. Dobre, som skoro na neho zabudol. Takže aj Mulbergera asi obetujem. Grossberger, jasne. To Sagana, neviem, či dám do úniku, asi ne. To by bolo zbytočné míňanie sil. Si myslím. Uvidíme, že kedy niekto atakuje z pelotónu. Možno sa aj bude dobre šmýkať v zjazde. Daniel Os. Ja som ho zastavil, pribrzdil. No a už idú. Masnada. Tony Galopin. Grossberger. Podberger. A Bilbao Barder, no ale pochybujem, že vyhra dneska je únik. No, toto je fakt taká ťažká etapa, že nemyslím si to. Asi ho budem šetriť po Osbergera, ale to asi najskôr odrovnám, alebo Daniela Osa, alebo Daniela Osa skôr. No, sú to silní dosť jazdci, Latour, Toins, Izagirre, Brambilla. V podstate každý tu má skoro niekoho, aj kúka, aj tu je Marcel Hirschi. A koho by som tu ja dal do tej skupiny? Kemnu jediné. No. Nikoho iného. A ten bol aj vlastne minulé etape v úniku. Aj tak teraz sa tiež môžem kvázi s ním pokúsiť. Kvázi. No poď. Jo, ale ten Krumme Wegen ide nejak dobre. A dúfam, že mi ho nechytia, ale nemali by. No a zase Kemna bude mať problém sa tam, to tam dojsť tak rýchlo. A však pomaličky. Pomaličky po kúskoch tam snad dojde. A keď ho to asi bude stať veľmi, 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 veľmi veľa síl.
aby sa tam docvakol konečne. No, až v podstate až teraz som sa sem docvakol do tejto skupinky. No teraz môže oddychovať, no uvidím, že koľko sa mu podarí oddychnúť. Obetoval som s ním dosť veľmi veľa síl, ale bolo vlastne dôležité, aby tam niekto bol v tom úniku z mojich jazdcov. No a teraz uvidíme, že či sa mu podarí oddychnúť trošku. 22 jazdcov je tam. Či sa mu podarí dosť síl nabrať. Až do toho, v podstate až do toho stúpania, horse kategórii. A tak pomališku sa mu to doplňa. Teraz v podstate nemusí ťahať vôbec. No a dobre, no, obnoví sa pomaly. Aj tak... Calmejan spadol. A Calmejan už ďalej nebude pokračovať. A ešte tu je Barguil a Soler. Ja tí asi popadali. Takže to je dobré. A mne sa tam drž Kemna. Týchto stúpania. Dáme, že vám vydraž pí... No, opustil proste, no. neviem to prečítať. Vydržal, či... Jak by som to povedal. A toto by nemal byť problém, toto prežijú. Toto kúskové stúpanie. To je až také úplne hrozné. Takže celkom v pohode. Aj Polsberg hráč, ale dôležité bude na konci. Kemna, ok, v pohodičke ide zatiaľ. Za peltolónom. Keď ho to asi stalo viac síl. No a Daniel Voss, pekne pre vodu pôjdeš. Ešte keď je čas, ešte pred tým kopcom veľkým. Lebo tam bude asi veľa tekutín dochádzať. A je, už aj tu už začína to. Daniel Osto stihol, čo je fajn. No uvidíme, čo sa bude diať v skupinke. Už sa asi pôjde tempo. Port. Hirschi. Blba, o, Latour. Ježiš, tu narazili do múru. A jeje. Vyšli z múru. No dobre. No v podstate okrem Schachmanna, Mulbergera a Buchmanna môžem dať ostatným 80. Budú to potrebovať. Je Kemna, tu je Kemna. Aby sa tam udržali. Neviem, jak to spravili tú etapu, je to náražan tam one, to prekážok. Gesing Schachmann. No a túto Kemna musí bojovať. To začne ešte len. 9 skoro 20 km kopec, to bude to dosť náročné. Ale tak verím, že by som to mohol vydržať. Aspoň chvíľku. No aj týchto asi všetkých mojich pripravím na to, že teraz sa začne až lamať chlebíček. Okrem Mulbergera, Schachmanna a Buchmanna. Ostatného 90, Mulberger 80, ok, aj Schachmannovi dám radšej. No a Buchmannovi nechám 70, uvidím jak na tom bude. No to je naozaj veľmi ťažký a dlhý kopec. A Emanuelovi dám 80, tak
Zatiaľ šetrím síly, čo to ide. Neviem, prečo je Peťo úplne tak vpredu, Ale rýchlo sa začne deliť peloton, veľmi rýchlo. Ešte 16 kilometrový kopec, aj jej, je to bude teda. Už len 107 jazdcov. Už aj dosť dobiehajú moju skupinku, už len 100. A šachy čo, nedarí sa ti nejak. Manuel je v pohode. No, tu sa nám to dobre delí. Ale dalo sa to úplne čakať, že to takto bude. Ale ešte sa tu aj ozdrží nejakým spôsobom, neuveriteľným. No už je tu 93 ľudí. Aj, Formuľo spadol. Aj jeje. Zas. A toto sa vám všetci držia. Ja aj odtiaľ spadol Formuľo z tejto skupinky. Aj jej, ten má smolu. No to už bude čakať na peloton. Či čo robí? No, toto je veľmi zaujímavé. Daniel Ozu skončil. No, Peťo ešte bude mať čo robiť, aby sa tam udržal toľko kilometrov. V podstate aj ostatní. Aby prežili. Ale pochybujem, že to prežijú. A tuto odtiaľ to všetci ešte vládzu stále. No ale Kemna asi na tom nevyzerá najlepšie. To bude asi medzi poslednými. Hlavne nesmú atakovať, lebo to je úplný koniec. Tu je 73 jazdcov je tu stále. Po kope. Aj Van Avermaet sa tu drží. No a Formula nakoniec odsune. Ďalší vypadávajúci pretekár. Ako aj v reálnej Tour de France. De Gant už vypadáva. 72 a moje 70 v podstate 5 ako keby. No, o kúsok viac, lepší. No, tuto ešte sa Sagan drží, ale však už je tu jak málo. Už je tu len 46, ale už je konec, už aj po ňom je konec. Aj Šachman sa dosť trápi, Mulberger ešte jakž tak je dobré, 80. A toto ale neatakuje náhodou, kem nájde. Brambrilla, aj Hirschi už je koniec. Ale ten Hirschi nemá zlé štatistiky vôbec. No toto neviem, či prežije. Brambrilla. A tu tuším aj sneží. Ľol, už poďme, tu je sneh, tu ešte prší. Neviem, prečo to Emanuel ťaha toto tempo. A už aj Grozerker už stráca. Nosu stráca 10 minút. Kemna ešte bojuje. Posledných 15 jazdcov. Už vypadol aj Soler, aj Masanda, či jak sa volá. No, dar neviem, či to udrží až na vrch kopca. Neviem. Aj Šachman už má dosť veľké problémy. A to len v pelotóne. Kebna. No drž sa. Už aj Galopen už sa kníše. Ale aj môj sa začne o chvíľku knísať. Za chvíľku. Už je tu len 30 jazdcov. A blíž už aj doťahujú pomaly tú skupinku. Galopen. No ale môj už pôjde na rad. Neviem, či toto ešte vydrží. Tu už padá sneh. Degant. 34 jazdcov, už aj Alaphilippe asi. A ne, Alaphilippe sa drží stále, dobre. No ale tuto už aj Bardet už tam visí, aj môj už tam visí. Jazdec myslím. Hamilton. A je, už za chvíľku stratí. Už tam začnú byť potíže, problémy.
Škoda, že nevydržal úplne až hore. Tom Dumoulin to tu ťahne, to tempo, no tak teraz sa to úplne rozbije na Frankfurte. Keď Tom začne ťahať, tak to je jasné. No a Kebna už 1,5 km pred vrcholom kopca už... No a Schachmann, tretí celkom poradí, už je s ním Amentma. A Jonny Clark spadol. Pom. Ešte sa tu drží trošku, ešte trošku. Tu sme Galopin nás dobehol. No a tu sa nám odputávajú tí najlepší Barguil, Port, Zakarin. No už tu máme fakt len pár jazdcov. Tom Dumoulin, Pinot, Thomas, Schachmann, no neviem, či sa tam dokáže ešte vrátiť. Kebna už stráca. V tejto skupinke, aj keby sa mu to tam nejak podarilo ešte zlepiť. Nedaj Bože. Buchmann je zatiaľ úplne v pohode. Na istotku. No dobre, zlepil to tam nejak tú dieru. Fajn. Takže možno to nedopadlo ani tak zle. Barguil to vyhral nakoniec, alebo ten má taký dobrý zjazd, keby nám má aký zjazd. Thornhill, no ten má tiež dobrý, no takže pohodičke. Môže sa rovno napiť. Mühlberger, Dumoulin, Buchmann. No tu už je len skupinka favoritov, ale bohužiaľ šachy vypadol z tejto. No a rýchlo napiť, Mühlberger, daj onemu šachy mu píťko. Schachmann, aj ty sa napí, Grozerker, aj ty sa môžeš napiť. Peťo, pí, Holzberger, aj ty sa napí, Os, aj ty sa napí. Ježiš, a tu sú už parádne straty. Izagire, len vlastne tí traja sú vpredu. No, Schachmann je sám, to je dosť zle. No a tak pokusí sa čo najlepšie zjazdovať. Buchmann. Uberger. Dúfam, že nestratí. No, Peťo ide. No a jej, tu sa trápi. Ale ide do zjazdu, to je jeho zas parketa. A skupinka favoritov, jak vyzerá, no. Mám tu mojich jazdcov. Schachmann sa tu už asi nevráti, lebo má ešte aj zlý deň. Kebna už načerpal úplnú energiu. Ty, ale hentí to popadali, toľko riskovali, oni normálne spadli. Čože? Všetci a traja. Kokos, oni moc riskovali. A ten Toins, ten nejak to pekne zjazduje. No Peťo, čo? No neviem, či do tejto skupinky dokáže dozjazdovať. Tu by sa ešte mal napiť Kebna, Mühlberger, ešte tu by mohol hodiť jednu fľašu, šachy. Aj ty, Grozerker, aj ty, Peťo. Ty sa napí. Ty, dobre. Nech to máme, lebo neviem, či by to vydržali. Takže super, henty traja vypadli, ale už sa vrátili naspäť. Martinelli to vzdal. A kde až Danielos tuto? Fy, koľko za to je, koľko skupiniek a tento Petida, kde je, on ešte len stúpa hore a ja som už kde ďaleko. No Peťo, je tuto s Majerom. To je kvázi boj v šprinterské prémii, ale tak ja tu nebudujem na čo zbytočné. A to práve vo Žechove ešte jen príde. Ja len teraz idú dobré tempo. No Peťo sa nevrátil do tej skupinky, ne, počka na týchto. Do Zerkera, tu je.
No a tu Kemna bude zvázať boj a tu máme aj ostatných mnohých. Takže bude to ešte zaujímavé. Ale bude mať čo robiť. Aby tu uvisel vôbec. Takže v podstate tu ostali len 21 najlepších. No a Sagi čo? Počká na nich, počká. Však zbytočne by som trpel len. To je Šachman, ten asi tiež počká na tú skupinu, to tiež tomu bude sa zbytočne trápiť. A tu je Galopen, trápiaci Kemna. Ide, uvidíme, že čo ešte zvládne. Príde fakt ťažký kopec, 24 km skoro stúpanie. Puh. Preberný skon, koho tam je? 8%? 7? 8? Nevidím tam dobre. Bardit, Bargill, Bardet a tuto čo? Mám ešte 21 jazdcov, Hirschi tu už odpadne, to je jasné, môžem ma Mulberger, Buchmann. Buchmann by mohol ísť za Mulbergerom s duchom Váčku. Tak. No a Kemna bude sa bude bojovať, čo to pôjde. Viem, že aké túto tempo nastavia. Tu Molinové tempo. Šachman a Grozerker skupinka. A toto čo šprintujú, alebo čo tu robia? Sa nejak vrhli do toho kopca. No a tuto, ako to vyzerá. Zatiaľ pohodkové tempo. Alaphilippe je tu vôbec? Je, ten zmrďoš. Kemna sa ešte drží dvomi nechtami, ale to ešte tu bude dlhé stúpanie. Ešte máme 18 jazdcov len. Rigoberto Urán, Chris Froome, mal ten veľa stráca, Geraint Thomas. Na tom stále ťaha tempo. No, zaujímavé, zaujímavé. Máme tu zápletku. No Sagi čo? V tejto skupinke ťaha. No potom sú vlastne toto Šachman, Grozerker. A Šachman vyzerá dosť zle. Na Sander, Hirschi, Soler. No a potom, že táto skupina, táto hlavná. Kde Kemna bude chceť uvisať nejakým spôsobom. No a Yates už nevládze, konec. No a Zakarin útočí, aj jeje. Viem, či na toto oni budú nejak reagovať, lebo on asi vyzerá aj silnejšie. Možno ho ešte aj dobehneme. No toto ideme zatiaľ pohodkové tempo, 17 ľudia. Sa to držíme, zatiaľ. Lebo ešte je to fakt ďaleko do cieľa, tak to by bolo zbytočné sa tam odpráskať hneď. To by asi nebolo najlepšie. Gesink, Šachman, aj Šachman takú práskne. Kemna. A čo Mulberger, Dumoulin ide furt ťahať to tempo rovnaké. Ostatne ako keby nemali nejaký viditeľný záujem. Od Zakarina, čo dobehneme ho ešte? Porozí Zagir, Bargill. Pardet. To ide stále rovnaké tempo Dumoulin. Bojím sa, že ja keby som išiel a bol by to asi príliš skoro, keby som nejak nastúpil s mojim jazdcom. Možno Zakarin aj dobehneme za chvíľu. Ale Kemna asi to nedá do konca. Už Lucenko už nevládze. Teda o jedného menej, ale aj môj už skončí. Port skončí. A už dojde aj na môjho rada. Keď sme akurát dobiehali už Zakarina. Ale už konec bude. Lenže by sa niečo ešte stalo. Neskutočné. Že by sa trošku spomalilo.
No toto sa ide furt strojové tempo, tu sme poslední 17, najlepší. Port už neuvisel. Ľučenko, port, a môj už pôjde nárad teraz. Kebna, kamna, neviem, jak to mám prečítať. Teraz už pôjde nárad. Bye bye. Bargil, tiež. Škoda, no. Že nie je nejaký silnejší, no a tuto čo urobíme rozdiel. Teraz by som to mohol nakopnúť. Mubergero možno. Teraz urobiť niečo. No možno sa to aj same spraví. A už môj vypadol. Neviem, či to bude skoro, ale vyskúšam. Ideme do toho. Ideme ho odprásknuť. Asi obetujem Bulbergera, ale idem to odprásknuť. Ej, není inakšia šanca, ako výhrať je. Musím ísť. Takže aj Carapaz tu sa snaží ísť. Čo to dá? Musím takéto tempo nastaviť, inak sa nič nebude diať. Poriadne. Pomaly tu budú uvísavať, pomaly už je koniec. No a potom s Buchmanom asi zautočím. Alebo nasadím také tempo, že ma nikto asi neudrží. Nevyzerá to zatiaľ najhoršie. A koľko Mulbergáč vydrží toto tempo, neviem. Ale ešte sa stále drží. Toto čo sa deje, toto sa nejak vyčká, ale ešte možno aj zobehnem ten únik. Jemná je koniec. No a Nibali ide. Nibali ide. Ale neviem, či to nebolo príliš skoro. To som také tempo nasadil, že sa z neho nedá ani uniknúť skoro. Dobre. A to s Buchmann by mohol ísť za Pinotom. To nedám. Na tých 90 by som mohol ísť. Za tým Carapazom. Tak Mulberger splnil svoju úlohu, odťahol to tam. No a teraz je to na Buchmannovi. Pinot je tuto. Bernal ešte nebudem utočiť. A za chvíľku dám mu flaštičku Energy. Tu je Pinot, musím ho kontrolovať, kde je. Bernal ide perfektne. Puh. No tu je Pinot, ale Boh vie, či to nebol prískoro. Čo on zrobil? No tak teraz sa bude už úplne rozhodovať Pauls. Šachmal, už každý už stráca kvanta času. Teraz sa bude rozhodovať. A Šachmal, kde asi 11 minút stráca už. Pinot to ťahne. Ale keď henten Bernal zautočí, tak to je koniec. A neviem, či sa mi skôr podarí spraviť rozdiel, lebo ten Alaphilippe tu stále je. Je 12 ľudí, ešte tu je Roglič, už tiež už nevládza, Latour je koniec. No, neviem. Pinot a ten Bernal ide dopredu nejak. Šmejďak. Že si to budem stíhať tento. To asi nemám na ňo. Ale zašprintovať by som mohol zase dobre. No poď. Bernal jasne výhra. To je jednoznačné. Na ňo som nemal. Ale po pekné druhé miesto si pôjdem zase. Nejaké straty tam budú. Aj tak to je Alaphilippe, čo stvára túto túr, tak je jednoznačne najlepší Bernal výhral, zase získal nejaký čas na mňa, ale stále tuto sa už budú nadielovať nejaké straty. Minútku možno. Aj ostatní. Možno ktorí stratili viac ako mali. Mulberger dobré v pohode. Spravil vlastne svoju robotu, na ktorú bol určený. Trošku zvýšil to tempo, pokúsili sme sa niečo s tým spraviť ešte. Nakurát 20. skončí. Kemna, aj ten celkom pekné.
sekundu, len... Koľko tu je limit na túto etapu? Hodinu, 6 minút. No uvidíme, že či toto stíha každý jazdec. Šachman je tuto až... A je, je ten pekne nakúpil túto etapu. Pekne, pekne. No ako som sa s ním super držal, no. Držal. Ale už v podstate každý vstúpa, tak asi, asi to postíha aj Saganu, koľko strátil minút. Teoretický mini sprint by to mohol predviesť. Wolfsberger. Je 83. a skončil, a však to bolo jasné, že to nebolo pre neho etapa. Absolútne. 43 minút stráca oni. Daniel Ross. Ešte sa to aj zväčší, kým dovtedy, kým on dojde. No a tuto, tento posledný, Pinot, Petit, či to stihne? No neviem, neviem, ale asi hej, alebo možno ne. Alebo Cavendish, ten by to nemusel stihnúť. Tiež by to nestihol. Ah, stihol to len tak, ale Petit už to nestihne. Ani hen tento, ani Nope, ani Van Bilden. Bye bye Petit. Sis Rivon. A ten Bernal jasne vyhral, no. Na ňom som nemal. Mulbergom, či onem. S Buchmanom. To jasne vyhral koľko 30 sekúnd. No ale Buchmanom to pekné druhé miesto, to je fajn. Wilson, Froome, Latour, Mulberger 20. Bilbao. Kebna 27. Nakoniec. No a tu už boli aké straty. Formovo, tak toľko to jasno nezvládlo túto etapu, ledva aj oni, Cavendish. Skoro bol z Ribbon, tak možno ešte aj pôjde prič. No a ako nám vyzerá celkové poradie? Emanuel 6. No, s tým to ešte polepším trošku. Na to tretie miesto by som mohol ešte skočiť. Uvidíme, či sa mi to podarí. No a toto tu už je jasné, však máme v prdeli. No už všetko dám naňho. 562. Hofberger. Body. Ten Alaphilippe sa približuje stále, ale budem mať čo robiť. Zelený trikot. Jem na hento a dre, a toto je jasné, tým Ineos. Takže asi tak tejto etapy, tak urobil som, čo sa dalo, to druhé miesto je asi taký reálny obraz, ktorý môžem dosiahnuť, no, maximálne.